Čaute ľudia, môj meno je Starmaster a dneska som tu so sestrou. Prekvapivo je to video so sestrou. A dneska je to 1, 2, 3, tag. Budeme si dávať otázky, čo si vymyslíme. Začnem ja. Koľko mám momentálne odoberateľov na YouTube? 9. Áno. Ideš. Koľko mám rokov? 6 rokov, prváčka na základnej škole. To som ja hovorila, ale máš to dobre. Koľko mám dislikeov na tagu to alebo to? 1? Dislike. 0? Neviem. Bohužiaľ. 1? 2 dislikey. A koľko lajkov? To už bolo 9. To sú odbery 9. Ale lajky. Neviem. 3 lajky. Ideš. Kedy som sa narodila? 4. august 2009. Kedy som sa narodil? Neviem. 13. jún 2006. Dobre. Ideš. Koľko mám videí s tebou? Toto je tvoje prvé video so mnou. Neviem. Ale v jednom videu, čo som hovoril 5 vecí, čo nenávidím na mojom živote, čo som vydal to video, tam si bola na konci. Neviem. Potom ti ho ukážem. Tak idem. Hovor. Čo je moje najobľúbenejšie pitie? Nie. Čistá voda? Nie. Terpová voda. Je to pivo. Pivo! Áno. Ideš. Jaké je moje najlepšie pitie? Je to zdravé? Prosím, hádaj. Čistá voda. Jasné! Bambo! Ideš. Idem. Keď som vydal moje prvé video, aký som mal pocit? Dobrý? Ale ako to ešte povieš k tomu? Ja neviem. Bol som veľmi rád, povedal som si, že to dotiahnem aspoň do 1000 odberov. Tak to som vôbec nevedela. To by bolo všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Lajkujte, odoberajte a čaute.